Tak kto hľadá, ten nájde. Ale nemyslíte si, že ma to teší. V tomto konkrétnom prípade by som bola radšej, keby som nemala pravdu. Ale žiaľ ju mám. Takže podľa výsledkov MR ti reálne hrozí neprechodnosť miechového kanála, čo je veľmi vážna vec. Zakážete mi športovať? Aj tak vás neposluchnem. Budeš musieť, inak ochrnieš. Ale mám pre teba ešte jednu dobrú správu. Som najlepšia neurochirurgička, akú poznám. A keď budeš v mojich rukách, chodiť budeš. Má pravdu, je naozaj najlepšie. Naplánovala som ti operáciu. 15. tu budete s chlapcom ako na koni. Áno. 16. ho zoperujeme. To nie. Ale áno. Len 15. 16. má skúšky na konzervatóriu. Áno, Jakub chce totiž to študovať bubny. Ale tak nebude. Po operácii miechového kanála a s nedovyvinutými kostiami nemôže zvyšok života trieskať do bubnov. Dož, čo má slabé zdravie, ešte mu chcete aj zobrať to, čo miluje? Predpokladám, že vy milujete svojho syna. Však. A zdravie je na prvom mieste, nie? Áno, pán Poliak si všetko uvedomuje, ale nechce brať chlapcovi jeho sen. Tak mu dáva pláne nádej? Ako naozaj si myslíte, že chlapca ako on vezmu na konzervatórium? Vyhrávam súťaže, mám kopec cien. Áno, má hromadu diplomov. A to vás nenapadlo, že mu ich dali ako znak milosrdenstva? No tak buď milosrdná aj ty. Ja viem, že je operácia nevyhnutná, ale môžeme ju posunúť po príjmačkách. Nie, v žiadnom prípade. Ja s jeho zdravím hazardovať nebudem. Pre chlapca je najlepšie, ako hneď zoperujeme. Alebo si nájdete nejakého menej šikovného neurochirurga, mne je to jedno. No pozrite, ste síce protivná, ale zasa špičkový odborník. A pre svojho syna chcem len to najlepšie. No, tak vidíte.